Strešné centrum Bažant ponúka riešenie pre tých zákazníkov, ktorí sa rozhodli pre stavbu domu s kvalitnou strechou a nechcú alebo nemajú čas hľadať najvýhodnejších dodávateľov. Naša firma je schopná a ochotná zabezpečiť komplet celú strechu pre vás. Nemusíte hľadať v podstate u viacerých firiem. Stačí prísť len k nám a my zabezpečíme komplet celú strechu. V nitrianskom regióne je píla Bažant jedinou prevádzkou s pílou novej generácie, ktorá prináša množstvo výhod a šetrí čas i financie. Je to dvojkotúčová píla DKP 6 od firmy Strojkat. Píli sa to diamantovými kotúčami. Záleží nám na tom, aby to rezivo bolo kvalitné, tak meníme kotúče každých 6 hodín pracovnej prevádzky tej píly. V podstate píli sa to pod vysokými rýchlosťami točenia kotúčov a vychádza to rezivo veľmi kvalitné, nie je chlpaté. Tým sa znižuje spotreba materiálu náteru, chemického náteru. Píla má výťažnosť nejakých 68, 70, 75% výťažnosť reziva. Kým využiteľnosť reziva pri pílení štandardnou pílou je 45 až 55%. Nová technológia umožňuje spracúvať guľatinu do 12-metrovej dĺžky. Dosiahnu tak vynikajúcu kvalitu reziva, ktoré má navyše bezkonkurenčný povrch a pri stavbe krovov a altánkov ho nie je potrebné hobľovať. Tovar dopravia na miesto určenia autami s hydraulickou rukou. Snažili sme sa investovať do novej technológie, ktorá prináša nejakým spôsobom zákazníkovi výhody, kvalitu reziva a zníženie spotreby a hlavne dlhotrvácnosť materiálu. Strešné centrum Bažant ponúka širokú škálu strešných krytín, exkluzívne značky Brás, Azuro a La Escandela, štandardné strešné krytiny Bramak a Euronit. V ponuke ďalej nájdete strešné okná Roto a Velux či odkvapové systémy. Špeciálnou ponukou sú solárne strechy. Podrobnosti nájdete na www.strechybazant.sk alebo priamo v sídle firmy na Lukovom dvore v Nitre.